išlo stále dokola. Raz boli meniny, raz narodeniny, raz sobota, raz nedela, a tak toto išlo stále dokola. Raz boli meniny, raz narodeniny, raz sobota, raz nedela, a tak toto išlo stále. Všetko dobré vám praje hudobná skupina Cortina. Ďakujeme pekne, ste zlatí. Vážení páni, vy pri televíznej obrazovke i vy tu v Blunovte v Novom meste nad Váhom. Všimli ste si tie zmeny na svojich partnerkách? Ako pri tej hudbe, pri tom speve a tanci, ako im to pridalo na kráse? No len sa lepšie prizrite. A viete čo? Keď vidíte, čo s nimi tá hudba robí, pekne im šepkajte a spievajte do uška. Alebo môžete aj tak, ako to ja robím občas so svojím manželom. Pustíme si televíziu Šláger a trebárs aj pri varení dáme si jeden ten taneček. A potom uvidíte, čo to robí aj so ženami, aj s mužmi. No, my sme v tejto chvíli všetko pre dnešný večer vyčerpali. Ďakujeme vám pekne za vašu pozornosť, za vašu vernosť a tešíme sa s vami opäť. Dovidenia o 2 týždne. Naposledy sa s vami lúčia všetci tí, ktorí tento dnešný večer pre vás pripravili. Lúči sa skupina Voničkavé band, lúči sa Kork, Evka a Milan, Kysucký prameň, pán Jozef Sochor, Adelka a Milan, Adamis, skupina Cortina a náš vždy bielý a najlepší Benefit.